Public Spaces je prvá medzinárodná vedecká konferencia, ktorá sa bude zaoberať tému verejných priestorov v čase od 20. do 21. novembra v Slovenskej národnej galérii. Konferenciu organizuje Slovenská technická univerzita v Bratislave, Fakulta architektúry a Ústav územného plánovania v spolupráci a s podporou hlavného mesta Bratislava, Slovenskou národnou galériou a Ministerstvom kultúry. Konferenciu robíme pre ľudí. Robíme ju tak pre laickú verejnosť, ako pre odbornú verejnosť a robíme ju pre všetkých, ktorých táto téma zaujíma. Prečo to robíme? V poslednom období sledujem okolo seba strašne veľa kreatívnych ľudí, ktorí už niečo vo verejnom priestore robili a zistujem, že naša generácia je asi pravdepodobne pripravená na to, že chce robiť zmeny okolo seba. A myslím si, že prišiel čas na to, aby sme týchto kreatívnych ľudí dali dokopy a aby sme ponúkli tomuto mestu novú kreatívnu víziu toho, ako by verejné priestory mali vyzerať. Naše plány do budúcnosti, tá najbližšia budúcnosť je zorganizovať samotnú konferenciu úspešne a následne by sme radi dali dokopy pracovnú skupinu, ktorá sa touto témou bude zaoberať a vo veľmi intenzívnom nasadení by sme radi s touto pracovnou skupinou spracovali manuál verejných priestorov. V Bratislave mi chýba vízia, koncepcia, chýba mi tu živosť verejných priestorov a chýba mi to, čo Taliani nazývajú la dolce vita, čiže že život je krásny a ja by som bola hrozne rada, keby sme dokázali vytvoriť také verejné priestory, ktoré budú pre nás krásne a ktoré nás budú baviť a budeme chcieť v tomto meste žiť. Chýba mi v nich kreativita, chýba mi v nich nejaký systém, chýbajú mi v nich hlavne ľudia. Pretože okrem Hviezdoslavovho námestia, možno že hlavného námestia a nábrežia narážam na strašne veľa priestorov, ktoré sú prázdne, ktoré sú nevyužívané a ktoré majú svoj skrytý potenciál a my ho musíme nájsť. Srdečne vás pozývame na medzinárodnú konferenciu Public Spaces v Bratislave.